Peder, drogy nie sú riešenie. Pozri, máš žily dopichané jak cukrovkár na infúzkach. Čo sa stalo? Dal si dvojnásobnú dávku heroínu. Herák? Máš ešte? Určite ešte máš. Ty nemáš? Žiadna so mnou nechce ísť na ples. Som úplný lúzer. Skoro väčší jak Dano. Ostáva už len najväčší odpad ako Uršula alebo Ctibor. Peder, ja stojím za tebou, ak si nevšimol. A čo cigánky? Esmeralda a Vinetu? Ak pôjdeme na ples s cigoškami, budeme do konca života na smiech. Ešte nám aj ujebú hodinky, reťazky, kolobežky, zlaté zuby. Žltačku dostaneme pri prvom trojkroku Valčíka. Čo budeme robiť, Dano? Nemôžeme byť bez partnerky. Jak dve buzny budeme sa pojebať do ríča. Grd sa nahájsť, neviem ako vy, ale ja sa dnes najebem jak svinia. Píče, posrané roby. Jebem maďarské second handy. Vyzerám jak skurvený mongol. Čo ti je? Čo čumíš? Čo čumíš, ty chmuľo? Aký chmuľo? Pozri na mňa. Pozri, čo mi tie kurvy uhorské poslali. Celkom to páchne. Kde to bolo? Však v nejakom zatuchnutom juhoslovenskom sklade. Smrdím jak čabajka. A tancujem s cigánkou. Jebuš na to. Dano, hlavne pozor na tie hnedasté pahyle. Ani sa nenazdáš asi okradnutý. Čo to za strepeš? Tie žebračky ujebali 3 kilometre medeného drôtu z prízemia minulý týždeň. Ale o kom to hovoríš? Čo to za strepeš? Však Vinetu a Esmeralda, tie dve cigane, s ktorými tancujeme. Som si pre istotu žiadne šperky nebral. Servus, mládenci. A reťazku nemáš? Nemám. Nemáš? Špína cigán. Z hlavnej sály zmizol strieborný príbor. Neviete o tom niečo? Strieborný príbor? Čo si hluchý? Každopádne, pán profesor Jozef Šlota chce pri slávnostnom nástupe pustiť nacistickú náborovú riekanku. Si s tým v pohode? Áno. Výborne. A ty ideš odkiaľ? Z Filakovského jarmoku? Smrdíš jak stará klobása. Vás som hľadala. Nevideli ste niekde strieborný? Ale ja nelúbim klobás. Poď ty, debil čierny. Ten Doberman, čo si poradil? Chcem vám iba oznámiť, že vy budete žrať rukami. Niekto jedol príbor. To je prostitútka, more. Aj ty si. Prišla si z vyjebanej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Za celou splniť si svoje vidiny. Si vyjebaná zlatokopka. Ide ti len Jo na podpijú. Od začiatku ideš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové. Si vyjebaná zlatokopka. Fahne flattert uns voran, in die Zukunft ziehen wir Mann für Mann. Wir marschieren für England durch Nacht und durch Not, mit der Fahne der Jugend für Freiheit und Mut. Unsere Fahne flattert uns voran. To s kým sa tam jebe Gábor? Nejaká transvestita Eva Mazíková možno. Ja, die Fahne ist mehr als der Tod. Bravo, bravissimo, opakovať, opakovať. No, teraz pôjdeme takto. Zariď ma chyť, ty šmatla. Zariť? Papa l'americano.
Všetko je na piču! Všetko je na piču! Všetko je na piču! Všetko je na kokot! Na piču je všetko! Všetko je na piču! Všetko je na kokot! Na kokot je všetko! Všetko je na kokot! Všetko je na piču! Na piču je všetko! Všetko je na piču! Všetko je na kokot! Pozri na ňu, s Maďarom. Stále dopadlo lepšie ako my dvaja. Vyfajčíš ma, krásavica. Ja ťa vycmúvam, až po koreň. Díky moc, za chvíľu si dáme náš najnovší hit Jebnutý kokos furre. Aj Gábor. Miért van rajtad női ruha? Stále len šaty. Gábor sa ma stále spýtuje, prečo mám dnes šaty. Ty si fakt prijebaná suka, že to nechápeš, ty kurva. Peter, o čom to zas melieš? Ty štetka nechápava. Gábor si myslí, že si chlapec. Chlapec? Ako ťa toto mohlo napadnúť? Hodiny som sa malovala, bola som u kaderníka, urobila som všetko preto, aby zo mňa vyžarovala tá najčistejšia ženskosť. A aj skrz to si myslí, že máš čuráka. A dve sparené vajca. Nemáš eurko na chleba? Nemám. Gáďo, ryšavý more, toto keď v osade Peter, uvedom sa. Nikto si predsa nemyslí, že som chlapec. Veď mám predsa prsia. Prosím ťa, tie dva pahrbky. Prosím? Prečo by chcel Gábor chlapca? Lebo je bisexuál. A na to si ako prišiel? Každý to vie, ty čupka. Peter, prestaň ma už toľko osočovať. Každý deň to musím počúvať. Veď ja si siahnem na život. Už sa ukludni, ty striga vyjebaná. Prskáš tu okolo seba jak besná suka. Dano. Ty čo sa tu motáš? Nemehlo škúlace. Furt si stratený, ty manták. Padaj preč odtiaľto. Tá sa týždeň neposadí, keď jej Gábor prevetra konečník. Utopím ťa v hajzli, ty piču, spadaj! Arpia nepríčetná kuka, jak sa blázni po metre. I'm gonna fuck you softly. I'm gonna screw you gently. I'm gonna hump you sweetly. I'm gonna ball you. Ruky hore. Pardon.